4 špecializované hrubovacie kotúče v jednom. To teraz ponúka Rhodius RS69 Multi. Univerzálny brúsny kotúč brúsi okrem iného aj nerezovú oceľ. Dávajte však pozor, aby ste predtým nebrúsili oceľ, aby nedošlo k znečisteniu nerezovej ocele. Oceľ, liatina ani odliatky nepredstavujú pre RS69 žiadny problém. Hliník a neželezné kovy svojimi mazacími vlastnosťami rýchlo upchávajú priestor na odvod triesok väčšiny brúsnych nástrojov. Z RS69 Multi môžete vykonávať brúsenie nielen hliníka, ale aj mosadznej, bronzovej a ďalších neželezných kovov. A to všetko aj na strojoch s nízkym výkonom alebo akumulátorových uhlových brúskach. Chcete vykonať brúsenie mramorových dlaždíc alebo iných výrobkov z prírodného kameňa? Aj to je z RS69 Multi veľmi jednoduché. Rovnako ako umelý kameň a betónové prefabrikáty, ako je táto dlažobná doska. Vďaka za lajkovanie a zdieľanie. Predplaťte si náš kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videá.